Ahojte priatelia, vítajte pri rozhovoroch Pravého bytia. Dnes je mojím hosťom skvelá Ivanka Dolinská, ktorá je sprievodkyňou transformácie, liečenia a prebudenia zmeny vedomia na všetkých úrovniach. Ale čo je najdôležitejšie, a to bude vlastne aj dnešnou hlavnou témou, Ivanka je na pranickej výžive. Ahoj Ivanka, teším sa, že sa budeme dnes rozprávať. Ahoj, a ja sa teším. Momentálne tá pránická strava alebo pránická výživa nie je až tak neznámy pojem. Už stále viac a viac ľudí aj vie o tomto, ale aj zároveň prechádzajú na tento spôsob výživy. Ale aj tak, pre mnohých je to niečo, čo je až nezlučiteľné so životom. A ak môžeš na začiatok približ nám teda, čo vlastne znamená byť na tej pránickej výžive, lebo mnohí majú z toho strach. A hlavne pre teba, čo to znamená, ako si sa ty k tomu dostala a čo teba volalo na takúto cestu? Sloboda. A to, čo mňa zavolalo, je sloboda. A pranická výživa je následok mojej cesty. V žiadnom prípade to nebol cieľ, ale môj vývoj, vlastne 18 rokov seberozvoja a práce s ľuďmi ako terapeutka, lektorka a možno energetická liečiteľka, tak by som sa nazvala v tom predchádzajúcom období. Prirodzene moja duša cítila, že sa potrebuje oslobodiť od toho, čo je nepravdivé. A proces začal asi tak jednoducho, že napriek tomu, že som na sebe pracovala a pracovala som s rôznymi technikami a videla som, že to funguje. Uzdravovanie fungovalo, emočné, ale telo zaostávalo. A stále som nevedela, kde je tá príčina. A žila som vlastne v lese 15 rokov v takom magickom prostredí. A jeden deň som si sadla pod strom a videla som, že moje telo je chore. Ja som sa každé ráno budila unavená, vyčerpaná. Mala som alergie, intolerancie, problémy s trávením. Priberala som. Napriek tomu, že som mala kalorický príjem skoro úplne minimálny, držala som skoro všetky diety a každý deň som chodila do posilovne. A vedela som, že v mojom tele sa niečo deje a že táto strava, tento prístup, toto vedomie, v ktorom som ohľadom toho, z čoho žije moje telo, nie je pravdivé. A moja duša jednoducho požiadala o najvyššiu liečivú energiu na planete Zem. Ja som si povedala, že Bože, keď existuje nejaká sila, ktorá ma dokáže uzdraviť, tak nech sa mi ukáže. Do týždňa som prestala byť hladná, čo mne sa v živote nestalo. A ja som nevedela, že to je prána. Síce som poznala pránikov a poznala som tú energiu, počula som o nej, ale nevedela som, čo sa to vlastne deje. Ja som sa každé ráno budila s hladom. Celý život, vlastne, čo si pamätám. A zrazu som sa zobudila a nemala som hlad. A takto vlastne začala moja cesta. A zrazu som cítila veľmi silnú energiu a premeny v tele. A vedela som, že ma vlastne láka pranická cesta. A zrazu som sa dozvedela, že je to prána. A tak vlastne začala moja cesta asi pred 4,5 rokom. A odtedy sa dejú veci. Odtedy vlastne som naskočila na pranický život a ľudia ma možno poznajú, že sme pred 4,5 rokom začali vlastne s môjim bývalým priateľom robiť pranické pobyty a začali sme túto energiu a tento stav vedomia odovzdávať ďalej ľuďom. A za tých skoro 5 rokov prešlo vlastne mojimi procesmi viac ako 1500 ľudí a mám za sebou viac ako 300 týchto pobytov, ktoré organizujem vlastne po celej Európe, teraz v Československu hlavne. No a vedie ma to krásne ďalej. Je to fakt zmena stavu vedomia a nie je to systém, nie je to dogma, nie je to technika, nie je to metóda, nie je to nič, čo sa dá naučiť. Práve preto je to pre ľudí také neuchopiteľné. Ale každý, kto si to zažije, tak
už si to nesie ďalej. Nedá sa na to zabudnúť. Takže je to stav bytia, ktorý, keď si človek ochutná, keď tá energia príde k nemu, tak už vie. Už ho nikto nepresvedčí opaku. Takže možno v skratke toto je taký úvod do toho, čo nesiem. Mhm. Ty si ako dlho na tej pránickej strave? 4,5 roka od 2021. A ako vnímaš po tých rokoch pránickej výživy svoj vzťah k telu a k energii? Milujem svoje telo a uvedomujem si, že som viac energie ako hmota. A to je vlastne absolútne vlastne základný stav bytia, lebo tá energia je tak silná a tá moja pulzácia toho života je tak prenikáva každý moment, že ja sa viac vnímam ako energetická bytosť, ako fyzická, napriek tomu, že nesiem telo. A možno aj toto je tá zmena stavu toho vedomia. Lebo okrem toho, že kvantová fyzika už dávno dokázala, že sme viac ako 99,99% prázdna energia, tak ja ju skutočne prežívam. A skutočne si uvedomujem každým dňom a každou chvíľkou, ktorú žijem, každou emóciou, každou myšlienkou, ako veľmi rýchlo prebieha manifestácia vlastne aj v mojom živote. Aj v ľudí, ktorí takto vnímajú samých seba. Že sme viac energetické bytosti, alebo nie, že viac, ale že sme energetické bytosti a môžeme s touto energiou vedomo pracovať. A to je vlastne aj to moje poslanie. Ja nie som učiteľka, nie som ani sprievodkyňa. Mne pri prechode na pranickú výživu padli všetky identity. A niekoľkokrát som sa zrodila z popola ako Fénix. A skutočne nemám rada názov, kto som a za tým niečo, lebo je to pre mňa veľmi obmedzujúce. Ja rada žijem ten život, skutočne v tom flow a sprevádzam ľudí tým, čo cítim, že dokáže pomôcť ďalším a žijem iba vlastnou skúsenosťou. A v tomto poli to funguje. Nesiem v sebe energie, ktoré dokážu ľuďom otvoriť to vedomie, nie len v pránickej výžive, ale deje sa často to, že ľudia, keď sú so mnou a sú pripravení, keď aj telo a duša je pripravená, tak dokážu prejsť do tohto stavu a dokáže sa to v nich ukotviť natrvalo. Takže preto vediem aj pránické pobyty, ale nie je to jediná cesta, ktorú nesiem, lebo sama vie, že sme aj spolu robili webináre o emočnom uzdravovaní, lebo ono to je skutočne neoddeliteľné. Aj tá moja cesta bola práve tým, že som viac ako 18 rokov pracovala na sebe a s ľuďmi na emočnej, energetickej stránke života, duchovnej, mentálnej. A ten cieľ, ten stav toho bytia je celistvosť. Takže skôr to nazývam ako celiteľstvo. A ľudia tomu hovoria na pobytoch, že je to taký kompletný servis pre ľudí často, lebo tam sa zaoberáme skutočne všetkými zložkami nášho ja. A nielen, že my sa zaoberáme, ale tá energia to prirodzene vyživuje, náplňa a otvára tým vedomím všetky témy, ktoré sú uzavreté, ktoré sú v tých nízkych frekvenciách, tak ten proces potrebuje byť harmonický. Takže nie je to o tele, nie je to o nejedení, ale je to prirodzený stav a následok zacelenia vlastne a posunu vedomia do tej slobody, do toho prázdna. Už si spomenula, že pre ľudí je ťažké to uchopiť. Je to asi ťažké, pretože my sa neustále potrebujeme držať tých konceptov, ktoré sú tuto v tejto matérii. A pre mnohých ľudí práve to jedlo znamená, jednak je to závislosť, na druhej strane spája sa to neustále s nejakými udalosťami alebo s nejakými výnimočnými vecami, alebo potom je to emočné, ako si hovorila, že zajedajú nejaký stres alebo čokoľvek. Ako k tomu pristúpiť, ak by chcel niekto zmeniť možno toto, možno ani nie vyslovene hneď prejsť na tú pránickú stravu, pretože už si spomenula, že to nie je o tom nejedení. Ako sa zbaviť všetkých týchto vecí, ktoré nás nejakým spôsobom pripútávajú k tomu jedlu? Ja môžem odporúčiť ten proces, ktorý funguje mne a ktorý funguje vlastne ľudí, ktorí prešli na pranickú výživu, ktorých poznám. A v prvom kroku je to vedomie, preto aj robím osvetu
a vedomie, že je to možné. V prvom kroku je možno dobré vedieť, že existujú takí ľudia, ktorí sa dokážu vyživovať aj inak ako fyzickou stravou, ako jedlom. A už len toto, keď dokáže človek prijať, tak už sa posúva to vedomie. Takže už len táto osveta, že existujú ľudia, ktorí dokážu žiť dní, týždne, mesiace, možno roky bez príjmu fyzickej stravy alebo s minimum príjmu fyzickej stravy oproti tomu, čo sa hovorí, čo je potrebné pre to telo, je taký prvý krok, prvý stupeň. A často niekedy aj niekoľko rokov vlastne ľudia sú v tomto stave, že sú otvorení, ochotní prijať túto informáciu. Môžete si urobiť krásny, ja tomu hovorím, sociologický prieskum vášho okolia a ja keď som vlastne pred, neviem, kedy to bolo, asi 10 rokov spoznala prvého pránika, tak ja som si robila sociologický prieskum u mojich kamarátov, keď som s nimi ako išla niekam si sadnúť, tak som iba hovorila, ja mám takého kamaráta, ktorý nie je. To je úplne všetko, čo vám stačí povedať medzi svojimi blízkymi a priateľmi. A hneď podľa reakcií vidíte, ako sa každý kto k tomu postaví. A to nie je súdenie, to je jednoducho stav, či je na to niekto pripravený. Ja si plne uvedomujem, že toto nie je téma, ktorá má zasiahnuť úplne široké publikum ľudí. A je to špeciálna vec, ktorá si jednoducho zavolá človeka a zavolá dušu, zavolá telo, keď je pripravený. Asi aj veľmi A súvisí s tým, kto má aký stav uvedomenia, že? určite áno, aj pritom aj na to, či je na to človek pripravený. Hm. Ja tomu hovorím, že pre mňa je to už vlastne jedna zo schopností môjho tela, o ktorej viem, ktorú používam. A neberem to ako nejakú dogmu alebo cieľ, je to cesta. Ja to beriem, že je to cesta posunu vedomia a je to taký základný nástroj preto, aby my sme tu mohli tvoriť to, čo tu máme tvoriť. A je to sloboda, ktorá prirodzene tu prichádza ako vo forme voľnej energie, ako tu máme aj iné voľné energie, ktoré možno ešte nie sú prístupné alebo zvedomené, tak takisto aj náš systém, naše telo, náš biosystém je systém, je technológia a dokážeme fungovať či čiastočne, alebo plne, alebo trvalo, alebo obmedzenie aj s iným príjmom energie ako iba v podobe hmotnej stravy. A to už kvantová fyzika nielen dokázala už dávno. Takže to je prvý stupeň možno. A druhý stupeň je spomenúť si, že ja som sa napríklad spomenula hneď, keď som sa dostala do kontaktu s prvým pránikom, ja som vedela, že dokážem jesť. Ja som si to na to rozpomenula, ja som vedela, že to je úplne jasné. Ja som vedela. A vedela som, že keď príde vojna, hocičo, ja viem niesť. A viem, že dokážem prežiť. Moja duša si spomenula. A toto je podľa mňa ten ďalší krok, že ľudia sú prirodzene k tomuto volaní. A to sa nedá urobiť umelo. To sa nedá urobiť tým, že wow, pranická výživa, chcem schudnúť. Nie, nie. Ono skutočne tá duša niekde v hĺbke cíti, že áno, môže to byť pravdivé. A áno, viem, že niekde možno v nejakých civilizáciách, niekde je to možné. A to je možno ďalší taký krok, ktorý ja som si prešla a začalo ma to volať. Ale nebola som pripravená a hlavne kvôli informácii, ktorá možno beží svetom, ktorú aj ja teraz osvetľujem, že pranická výživa skutočne nie je o tom, že by sme sa plne vzdávali jedla. Pranická energia je životná energia a tá je prístupná vždy a všade, je v jadre každej bunky a vytvára hmotu. Vlastne je to zdroj energie, ktorý síce nevidíme, ale je plne prítomný všade. To A znamená, tak chvíľku ťa len preruším, prepáč, to znamená, že vlastne my všetci sme na tej pranickej výžive, lebo keď sa pozrieme niekedy na to, ako sa niektorí stravujú, tak asi by to už dávno neprežili, ale asi závisí od toho, akou mierou dokážeme príjmať tú pranickú výživu. tam je hlavný prediel to, aby sme prešli z vedomia obete do tvorcu. Lebo to, čo nám to tu celé tvorí, je skutočne systém presvedčení a sú tam veľmi silné koncepty, ktoré tvoria aj hmotu a na ktoré reaguje aj telo. To znamená, keď ja verím, že potrebujem jedlo, aby som prežila, tak to tak skutočne je. Lebo skutočne sa to deje, že ľudia umierajú od hladu, lebo ich telo skutočne to jedlo potrebuje a má od malička v sebe ten systém, že žije z jedla. To je všetko.
Teraz nejde o to, aby sme my preprogramovávali spätne to vedomie. Ide o to, aby sme dali tomu telu skúsenosť, že sa to dá aj inak. Hej? Preto aj ten proces, ktorým ja vediem ľudí, je živá prána. Ja už nehovorím o tej starej práne, o tých asketoch, ktorí potrebovali ísť do Tibetu niekam na 20 rokov, aby sa odpojili od všetkého, aby proste sa vzdali všetkého, čo majú radi, rodiny, askézy a tak ďalej. Ale ja sa snažím sprístupňovať túto energiu pre ľudí v tejto spoločnosti. Máme občianske združenie Prána Československo, takže Československo je pripravené na túto energiu a deje sa to. Takže cieľom je spoznať a zažiť si ten stav, že dokážem sa vyživovať aj inak. A keď je to potrebné, tak dokážem s touto energiou vedomo pracovať. To znamená, viem sa vedomo a dovolím si, skôr nie, že viem, ale dovolím tej energie, aby ma vyživovala. A tým, že už ten zážitok mám zapísaný v bunkách, tak tomu nazývam, že už tam je program pranického vlastne tela, pranické výživy, tak už táto energia s nami pracuje podľa toho, ako sme pripravení. Nie je cieľom, aby človek zo dňa na deň, ani z týždňa na týždeň, ani z mesiaca na mesiac úplne sa vzdal fyzickej stravy. Práve veľa ľudí podľa toho, v akom stave tela a vedomia prichádzajú ku mne na procesy, tak v prvom kroku sa uzdraví hlavne fyzické telo. To znamená, táto energia je primárne liečivá, takže ona je hlavne uzdravujúca a vyživujúca. To znamená, to teličko, keď príde fakt v nejakom ťažkom štádiu, či už obezity, alebo nejakých chorôb, alebo nehody, alebo hocičoho, rakoviny, tak v prvom kroku sa udeje to, že tá energia začne tak silno prúdiť, v tom stave sa zaceluje, harmonizuje telo. A keď je telo vyživené, tak prichádza na rad emočné telo. To znamená, tie emócie sa začnú harmonizovať a to, čo bolo dlho potlačené, to, čo bolo dlho nevidené, nemilované, necelistvé, začína ožívať ako bunky nášho tela, ako naše emócie sú živé bytosti, takže normálne začnú ožívať ako naše deti a začnú sa vyživovať touto výživou. To znamená, začnú sa zacelovať všetky emočné diery, zranenia, ale už nie v tom štádiu ako z tej staré techniky terapii, že sa v tom špárame a musíme prepisovať tú realitu. Možno pri určitých traumách je potrebná to individuálna práca, ale skôr je to taký kvantový posun vedomia. Mám skúsenosti, že to zaceľovanie prebieha vo vrstvách. Vo vrstvách strachov, vo vrstvách fóbií, vo vrstvách traum. Takže veci, ktoré ja som nevidela desiatky rokov, a 10 rokov som sa venovala psychoterapii a ďalším alternatívnym metodám, tak v tomto stave vedomia som v priebehu 3 dní si dokázala prepísať vlastne po mojom branickom prechode všetky tie programy, ktoré som mala, sebadeštrukcie, ubližovanie, nenávisti k telu, čo má napríklad veľa žien mladých, ale nielen žien. A skutočne to išlo kvantovo. A takto vlastne tieto skúsenosti mám, že deje sa takto vlastne ten proces a samozrejme veľa ľudí, keď sú v tomto pránickom poli, keď sa otvorí ten priestor a majú na seba ten čas a dokážu vstúpiť do toho procesu už vedomo, tak často už od prvého dňa prestanú cítiť hlad a začnú cítiť skutočne pulzáciu tela a úplne iný stav bytia, to znamená plnú energiu. To sú stavy, ktoré človek často nezažil celý život, alebo zažíva to iba v nejakých extatických stavoch, keď zažíva nejaký silný adrenalín, alebo je zamilovaný, alebo zažíva tie úžasné stavy chvíľkové, ktoré často pominú. No a tento stav robí to, čo robí. A tým pádom človek si môže zažiť, aké je to žiť bez potreby príjmu hmotnej stravy a s plnou pulzujúcou energiou v každej bunke. Ty si mi vlastne už odpovedala na otázku, ktorú som sa ťa práve chcela opýtať, že ako človek zistí, teda, že prechádza práve na tú pránu. Ale je to asi aj otázka vedomia, že to proste viem. Ale práve si odpovedala, kedy človek má tú istotu, že prešiel na tú pránu. Po prípade môžeš to trošičku ešte viac rozvinúť. A na druhej strane ešte ma zaujíma takéto praktické fungovanie v živote. Predpokladám, že máš o mnoho viac času na všetko, pretože mi s prípravou jedla aj s tým jedením
zabijeme dosť veľa času v rámci toho dňa. Na druhej strane ešte ma zaujíma, ako to celkovo vyzerá. Či vôbec ešte niečo ješ, ako to je s vodou, či piješ vodu a tiež ako je to s vylučovaním. Áno. Asi veľa otázok po prípade. Postupne. Takže Áno. tá prvá otázka, áno. Takto môj pránický proces bol veľmi intenzívny, veľmi rýchly, takže ja som prešla vlastne na pránu ako keby zo dňa na deň. Mala tam samozrejme tá príprava moja 18-ročná, ale vlastne od toho rozhodnutia vedomého vedela som, že niečo inak. To znamená, ten prvý proces bolo, že mi prestávalo dávať zmysel, prestávalo mi nielen chutiť jedlo, ale moje telo začalo odmietať jedlo ako keby aj tými alergiami, intoleranciami. Takže to bola taká prípravná fáza, že ľudia cítia, že im jedlo prestáva robiť dobre a prestávajú mať z neho energiu. Takže veľa ľudí sa napríklad na mňa obracia vtedy, keď cíti, že napríklad po jedle je unavených, že cítia tú ťažobu, že už cítia, že ich to jedlo nevyživuje. A Môže že to byť, prepáč, aj to, že už ako keby prestáva chutiť to jedlo, že už vlastne ako keby nič nechutí. áno, prestáva chutiť a už ľudia často cítia, že sa menia chute a napríklad, že ako keby už jedli prázdnu hmotu a Mhm. často býva potom ľuďom ťažko, zle a potom aj čo im chutilo alebo čo ich vyživovalo, tak ako keby prichádzajú zmeny. Ale to je na tej fyzickej úrovni a na tej emočnej alebo duševnej sú často stavy, že už nás tá hmota neuspokojuje. Už cítim, že som dosiahla bod, že už som ochutnala všetko. Mhm. Už som si kúpila všetko. Už ma nenaplňajú tie rozhovory, ten konzum. A cítim, že je vo mne niečo viac, že sa vo mne niečo prebudza. A často sú tam potom aj také samozrejme pochybnosti, energetické výkyvy, že som na to sám a že som iná ako ostatní. A je tam viac takých vecí, ktoré predchádzajú tento ako duchovný skok. No, takže toto sú také základné veci, ktoré predchádzajú tomu. A keď človek prejde, alebo keď ja som prešla na pranickú výživu, tak u mňa to bolo veľmi silné a intenzívne. Nie každý to tak má, pozor, toto je veľmi dôležité vedieť. Ja som veľmi šťastná, že na svete už je tisíce pránikov a je nás dosť, takže neberte Keď si to, to že porovnať. Mhm. áno, že môj príbeh musí takto si prejsť každý. To ja som si myslela, že keď ja som takto prešla, tak takto prejde každý. Ale po tých stovkách ľudí, čo už prešli vlastne mojimi procesmi, som zistila, že každý príbeh je iný, ale sú tam určité styčné body. A to je to, že to vedomie sa skutočne zmení a je tam ako keby stav, že opúšťam staré a prichádza niečo nové. Často tam býva takéto ticho pred burkou, že cítim, že je ticho, že zrazu mi nefungujú techniky, ktoré mi fungovali, nefungujú procesy, ktoré mi fungovali, nebavia ma veci, ktoré ma bavia, ktoré ma bavili celý život. Takže je tam taký nejaký tichý prerod. A to ticho je veľmi dôležité. Lebo vlastne vtedy je taký zrod niečoho vo mne. A ja tomu hovorím, že všetko sa musí vypnúť a zapnúť, aby to lepšie fungovalo, aby tá aktualizácia toho systému nabehla. Preto aj robím tie pobyty alebo stavy, kde máme ten priestor, lebo priestor sa dá aj naťahovať, to som si všimla, že začínala som robiť 9-dňové pobyty, teraz mám 3-dňové a veľa ľudí mi hovorí, že to úplne stačí naraz, alebo 5-dňové. A takisto ten stav je nekonečný. Môžete si to predstaviť, ako keby ste vlastne si otvorili v sebe ten prázdny priestor, ktorý sa tam v nás v každom nachádza. Je to vlastne priestor medzi každou bunkou, je to ticho medzi myšlienkami a je to stav medzi tým prúdením emócií a zrazu ako keby sa v nás otvorili tie dvere a medzi tým všetkým. A zároveň sme toho súčasťou a ako keby sme do toho vstúpili a začali plávať ako ryba v oceáne. A je tam skutočne všetko a ja si stále môžem vybrať a môžem ísť aj na tú hladinu. Ale už sa mi otvára nekonečný priestor nových dimenzií toho oceánu. A taký nejaký stav som ja mala a tým pádom som vedela, že viem ísť aj na súž a viem plávať aj v tom mori. A ja som prešla procesom, kde som skutočne niekoľko mesiacov nevedela dať nič do úst. Moje prvé jedlo bolo asi po mesiaci alebo po 2 som si niečo ochutnala. Aj to bolo ako keby z emočného stresu, lebo som sa musela vrátiť naspäť do Bratislavy. Ja som mala prechod vlastne pri mori
Mhm. No a to tiež mi nechutilo, to som cítila, že vtedy som vlastne pochopila, čo moje telo skutočne potrebuje, čo to jedlo pre ňoho znamená. Že jednoducho my s tým jedlom často kompenzujeme a zacelujeme alebo zaplatávame ten náš nervový systém. A snažíme sa tým regulovať tie naše emócie, snažíme sa tým doplniť niečo energeticky, na čo sme zvyknutí, že jednoducho keď nám bolo zle, tak maminka nám dala papať, hej, alebo keď hoci čo, sme mňaukali, boli sme unavení, chceli sme objať, tak sme dostali jesť a je to prirodzené a vtedy som si uvedomila, ako vlastne fungujú, tie návyky sú veľmi silné, takže aj toto je veľmi dôležité, byť v priestore ideálne mimo domu alebo mimo toho, čo poznáme, mimo tú chladničku, Mhm. lebo a samozrejme príroda, ako jednoznačne príroda má takú vyživovaciu schopnosť našu, že je veľmi dobre byť v prítomnosti každý deň čo najviac živlov a prírody, samozrejme ideálne slnka, vody a tak ďalej. Nie je to podmienkou, ale je to vždycky podporou, je to jednoduchšie. A toto je vlastne ten stav, že ja som bola niekoľko mesiacov takto v prírode a zistila som, že jednoducho moje telo, keď je skutočne naplnené, vyživené a má tie vysoké frekvencie, nepotrebuje príjmať fyzickú stravu. A tento stav som vlastne skúmala a skúmam ho doteraz. A prešla som si neuveriteľne rôznymi krajinami, miestami, ľuďmi, procesmi a uvedomujem si, že je to každodenná vedomá záležitosť, nie je to zadarmo. Je to veľmi silný duchovný proces vývoja, ktorý obsiahne všetky časti vášho života a je skutočne nutné, aby sa zmenil životný štýl, ktorý sa vedie predtým a potom. Hej. Ten stav sa buď prirodzene zmení, alebo vás toho vykopne, aby ste nastavili si ten systém tak, aby vaše okolie tak, aby vás vyživovalo. Takže toto je možno taký hlavný stav, že je to následok. Pranický stav výživy je následok vašej transformácie a nie je cieľom, ani môjim cieľom to nebolo. Ja som posledné, čo som od života chcela, aby mi niekto zobral jedlo, lebo to som mala najradšej. Mhm. A som si myslela, že nič krajšie není, dokým tento stav nezažijete. A zažijete vlastne to, že vás dokážu vyživovať aj iné radosti, ktoré ste mali predtým zablokované týmito vlastne pudovými záležitosťami. A práve tým, že táto energia prestupí to vaše naplnenie radosti, ako keby na úrovni prvých troch, úrovni vedomia prvých troch čakier. A to je jedlo, sex a moc, hej, čo väčšina spoločnosti sa v tomto nachádza, že z tohoto príjmame také tie krátkodobé chvíľkové radosti. Stane sa to stav trvalým a nielen trvalým, ale tým, že vedomým, že ja si to vlastne uvedomujem, že ja si to viem vytvoriť. Ja viem, že keď ja sa potrebujem skľudniť, nestačí sa predýchať, zaceliť, uvedomiť si ja som, zvedomiť celé telo, začať hlboko si spomínať na to, kto som skutočne, že nie som iba to telo a začnem skutočne vyživovať, čo teraz ja potrebujem. A preto to nie je systém, preto to nie je dogma a preto na to nie sú manuály, na to je stav bytia. A tento stav bytia sa dá odovzdať v tej láske, v tej napríklad skupine. Hej. Mne sa najviac, čo mi pomohlo, je kontakt s pránikmi a byť v pránickom poli, byť s ľuďmi, ktorí to už žijú a zároveň napájať sa na tú časť seba, ktorá to už je. Takže ja som jednoducho aktivovala v sebe, ako prišla aktivácia možno môjho svetelného ja, tak by som to nazvala, ktoré ma viedlo tým procesom. A už som vedela, že jednoducho toto moje svetelné ja už si pamätá, že dokáže žiť aj bez jedla. A teraz v tomto štádiu som v stave slobody absolútnej. To znamená, viem, že môžem si hocikedy ochutnať, užiť si to jedlo a to aj takto vediem ľudí, lebo tá sloboda tam musí byť. Mala by byť, aby ten proces prebehol. Tam nemôže byť žiaden zákaz, to nie je žiaden pôst. Takže aj počas procesu kľudne si zoberte zo sebou jedlo, keď budete cítiť hlad, potrebu, hocičo, kľudne si ho vyložte, žiadne schovávanie, žiadne hanby, žiadne viny, žiadne nízke emócie. Kľudne si dáme všetko, čo potrebuje to teličko, takže je to sloboda. Môžem si dať, nemusím. Môžem jesť, nemusím. A toto vedomie je liečivé. Ak prejdeme na pránu, na tú práneckú výživu, je to už stav daný, konečný, alebo musíme ešte stále akoby na ňom pracovať, myslím skôr energeticky, lebo ak vedieme životy v takomto v tej bežnej spoločnosti, tak je to veľmi náročné. Tí, ktorí sú možno trošku vnímavejší a citlivejší, tak naozaj vnímajú niektoré silné energie.
Čiže, ale ty si už spomenula, že treba asi zmeniť ten životný štýl. Ale či je nutné po prípade na tom pracovať energeticky, ja neviem, napríklad meditácie, alebo napríklad chodiť pravidelne do tej prírody? Mm, nič nie je nutné, ale áno, je dôležité už vedomo byť v tej pozícii toho, že ja si tvorím tú realitu z tej najvyššej úrovne lásky voči sebe aj voči druhým. Takže táto cesta nás bude viesť k tomu, že budem mať to prostredie vyživujúce. Ako náhle, lebo pri pranickej energii sa otvára citlivosť. Ja som bola veľmi, veľmi silno konfrontovaná tie prvé roky na pranickej výžive s tým mojim jemnocitom. A tým, že som všetko vnímala veľmi silno a bola som veľmi citlivá na energie, bola som ako taký krehký motýlik zo začiatku, hej, že fakt som potrebovala mať pri sebe to vysoké vibrácie a mať aj ten priestor tak pripravený. Aj ľudí, s ktorými som sa stretávala, vlastne boli v prvej fáze vlastne iba moji účastníci, rodina a najbližší ako alebo pránici. Lebo ako náhle som sa stretla s nízkymi frekvenciami, kde som musela byť dlho, tak ma to dokázalo ma to stiahnuť. Minimálne tým, že som sa necítila komfortne a takisto moje telo začalo pýtať, že musím odísť, musím urobiť zmeny. Hej. Takže áno, treba si ten život nastaviť tak, aby nás vyživoval. Ale u každého je to niečo iné. Ľudia sa často pýtajú, či je nutné byť v prírode. Nie je nutné byť v prírode a ja momentálne žijem v meste na Slovensku, pri meste, ale napriek tomu sa dá nastaviť ten životný štýl, aby ma vyživoval. Aj ľudia, ktorí žijú v panelákoch, tak dokážu si nastaviť ten deň, aby bol vyživujúci a treba sa venovať všetkému, čo nám zvyšuje frekvenciu. A není to o tom, aby sme každý deň cvičili techniky. A ja práve trošku ruším aj tie dogmy, lebo ja nie som človek, ktorý by sa držal systému alebo dogmy, alebo náboženstva, alebo metódy. Mňa to veľmi obmedzovalo a práve preto som ja pustila aj všetky tie moje identifikácie a certifikácie napriek tomu, že mám za sebou to pozadie a jednoducho viem s ľuďmi pracovať rôznymi systémami a používam to, keď treba, že ľuďom odovzdávam niečo, čo mi funguje. Ale teraz nás vedie vlastne ako keby prítomnosť, intuícia, napojenie. Tá intuícia nás bude viesť. Takže áno, treba so sebou pracovať. Práca a sebarozvoj je veľmi dôležitý a prirodzene nás to bude viesť. Je to každodenná energetická hygiena a energetická gramotnosť, aby my sme so sebou dali si tú úctu voči sebe. A tým, že ako sa starám o to fyzické telo, tak takisto sa starám aj o to energetické a emočné telo. A nepovyšujem a neponižujem jedno na druhým. To znamená, ten extrém je väčšinou to, čo robí potom tú šarapatu, že napríklad preceňujem starostlivosť iba o fyzické telo, potom samozrejme, že chátra tá naša duševná stránka. Alebo sa venujem iba emočným technikám, ale dajme tomu, že necvičím, nedýcham, nehýbem sa, nevyživujem to telo, nechodím do prírody, nedávam tú výživu vlastne všetkým mojim častiam. Takže ja to tak beriem, že je to taký stav, ako keby ja som sa starala o môj vnútorný svet, o moje deti v sebe a nemôžem o jedno sa starať a druhé zatvoriť na povalu. Takže asi tak. Mám tie hlásenia od mojich účastníkov, od ľudí, ktorí prechádzajú na pranickú výživu, že skutočne ten život si nastavili a zmenili do tej radosti a veľakrát v tom stave, už v ktorom som podľa toho, v akej úrovni vedomia príde ten človek, už ako má nastavený, usporiadaný ten život, tak buď iba doľadiť jemné zmeny, že napríklad upraví tú prácu alebo pracovnú dobu, alebo zmení systém fungovania v rodine, alebo si vyhradí izbičku, kde každý deň medituje, alebo chodí každý deň do prírody, zabezpečí si nejaké zvieratko. Jednoducho to je úplne individuálne a preto to není o tom, aby každý deň ste vdýchali toto a toto, aby ste cvičili toto a toto, aby ste cvičili túto techniku. Takže aj v tomto prichádza sloboda. A ten pranický prechod je veľmi individuálny. A hlavne to najdôležitejšie posolstvo je, že môžete si hocikedy dať jedlo. Hej, vaše telo je na to pripravené. My prvé roky, verím tomu, niekto možno prvé mesiace, sme v takom ešte možno hybridnom stave pri prechode, takže veľmi dôležité je netlačiť na seba, že ja chcem teraz byť po týždňovom pranickom pobyte, napríklad pranik a už v živote nejesť. Hovorím, že to najhoršie, čo môže urobiť účastník pranických pobytov, je, že príde a povie, ja už nikdy nebudem jesť. Hej, to je taký neuveriteľný tlak na to všetko, na ten celý systém,
A na to naše Toho sa ego, všetci zľaknú asi. že to nikto v podstate ani nechce, to chce v podstate ego. Takže toto nie je cieľom. Cieľom je zažiť si stav a prirodzene postupne s láskou a harmonicky ho aplikovať do svojho života. A táto energia bude žiariť a pôsobiť. A zrazu nie sme obeť, sme tvorca, takže ja si to tvorím. A áno, keď sa človek rozhodne napríklad aj po tomto zážitku opäť sa vrátiť k jedlu, je to úplne v poriadku. A opäť my môžeme si ten systém preprogramovať časom na hocičo. Môžeme si opäť preprogramovať stav vedomia, že je to pôst, alebo ja predsa len potrebujem nejaké doplnky, potrebujem, áno. My si to potom tvoríme. Potom tú zodpovednosť príjmame za seba my plne. Je veľmi dôležité vedieť, že toto nie je žiaden proces odovzdávania energie, ani zasvedcovania, ani aktivácií, ani nikto z nikoho nič neprenáša. Je to stav aktivácie vašej životnej energie a rozpamätania si na to, kto som skutočne a zažitia si to. Takže tá energia prichádza z vás a iba z vašej duše, z vašej bytosti, z vašich buniek, z vášho tela a to, čo robíme, je iba, že vytvoríme ten priestor na to, aby sme sa mohli spoločne na toto rozpomenúť. Takže aj toto je veľmi dôležité, aby odpadli všetky tie guruovské a nad a pod a niekto to robí a niekto to nie a niekto je lepšie, niekto nie, prečo niekto prešiel hneď, niekto potrebuje týždeň. No, lebo je to úplne v poriadku a teraz potrebuješ presne tento vývoj. Je to taká láskyplná materinská energia. Hm. Ty ako pránik piješ vodu, alebo kto je na práne už vodu nepije, niekto asi pije, neviem ako to je. Zabudli sme si povedať, ako je to s tým vylúčovaním, to určite ľudí zaujíma, či Áno, áno. záchod alebo nie. A ako to je, určite chodíš aj do spoločnosti ľudí, ktorí jedia, po prípade chodia do kaviarní. Ako to vyzerá? Áno. Takže začneme od začiatku. Keď som prešla a bola som úplne dní aj týždne bez jedla, tak som si uvedomila, že potrebujem o mnoho menej, menší príjem vody. Uvedomila som si to tým, že som mala psíčka, všade som nosila fľašu a pili sme z jednej fľaše vlastne tú vodu, od misky samozrejme. No a ja som zistila, že za 3 dní tá fľaša bola stále plná. Takže takto som zistila, že nepotrebujem toľko piť vody, ale samozrejme veľmi dôležité je, v akom prostredí sa nachádzam. Jak som žila na Tenerife 2 roky, tak tam je tá vlhkosť veľmi vysoká, aj v lese u mňa. Tak v tom mojom dome zázrakov, tak tam som zistila, že keď som vonku, tak jednoducho nepotrebujem piť skoro vôbec. Ako náhle som v uzavretých priestoroch suchších, tak niekedy samozrejme pijem vodu. Teraz je môj stav iný, lebo som kojaca mama, mám vlastne skoro dvojročného chlapčeka a tým, že kojím, som zistila, že potrebujem, koľko kojím, toľko potrebujem vody. Takže mám vodičku so sebou a pijem, keď treba. Teraz som v takom inom stave. Ale keď som bola vlastne netehotná a nekojaca, tak tam ten proces som si všimla, že fakt mi stačilo raz za pár dní sa napiť vody podľa toho, v akom priestore som bola. A samozrejme, keď energeticky pracujem, keď som na pobytoch mojich, tak vtedy pijem o mnoho viac. To cítim, že to jednoducho mi podporuje prečisťovací systém. Takže tam je to tak, že treba to telo počúvať. Ja som zastanca toho celého procesu, že keď si hladná, najeď sa. Keď si smedná, napí sa. Keď chceš spať, tak spí. Keď sa chceš hýbať, tak hýb. Lebo tento proces vedie telo. To znamená, my odovzdávame kompletné kompetencie na celý tento proces vedenia k tomuto procesu zmenu stavy vedomia, nie že pranického prechodu, ale zmena stavu vedomia, ktorým následkom môže byť aj stav, že nebudem hladná a nebudem potrebovať toľko jedla, tak vedie to inteligencia tej našej bunečnej pamäti toho tela, tej našej DNA, ktorá skutočne je múdrejšia ako programy zvonka. Je Len skutočne treba to, naučiť to počúvať asi. áno. A treba s tomu dať priestor a skutočne tá energia je tak silná a mocná, že to ego, tá naša identita sa prestane báť, že prichádza o riadiacu pozíciu. My aj s láskou, tým, že pristupujeme k tomu celému procesu s úctou, pokorou a láskou a vedeniu k tomu, že sa teraz deje niečo úžasné, že dovolím tomu, aby na tento deň, nie na celý život, aby dnes mohla prísť ku mne lepšia energia ako tá, ktorá prichádzala z jedla. A ja tento proces urobím ako sviatok úcty k tomu, že dokážem
iba pozorovať ten proces, čo sa deje a nezasahovať do toho. To znamená, ja často hovorím aj na mojich pobytoch, že zabudnite na všetko, čo ste sa doteraz naučili. To je ten ideálny stav, čo ste doteraz počuli. O čomkoľvek, o práne, o výžive, o emóciách. V tomto stave dovolte prenechať tú inteligenciu niečomu, čo je väčšie ako my. A tento proces nás bude viesť. Takže ono je to skôr pole, ktoré nás vedie, tohoto vedomia. A v tom aj tá mysl stichne. Aj to ego stichne. A nielen stichne. My mu povieme tomu nášmu egu, milujem ťa, si úžasná a si veľmi dôležité v mojom živote. Ale teraz, iba na týchto pár chvíľ, sa môžeš uvoľniť. Môžeš na chvíľočku sa zregenerovať, dopraj si dovolenku, buď tu s nami a uži si výživu, plnú výživu. A nemusíš to všetko teraz kontrolovať a držať a strážiť. Na chvíľočku nemusíš. Je tu niekto a niečo, čo ťa môže zastúpiť na chvíľku. A je to tá vyššia sila, ktorá s nami pracuje. A je to vlastne tá naša životná energia. Ja takisto nemám rada nálepky a slova, ktoré sú veľmi obmedzujúce. Takže nazvala som ten proces prána živa, lebo je to vlastne najvystižnejší proces našej životnej energie, ktorá s nami pracuje. A ľudia to poznajú, že je to tá sila, tá energia, ktorá nielenže uzdravuje, ale môže v určitých prípadoch nás aj vyživiť, keď treba. Mhm. A má aj ďalšie schopnosti. A na to som vytvorila teraz od budúceho roka nový proces, posun, ktorý je posun vedomia v tom, že pránická výživa je skutočne iba výživa. Hej, vlastne to, čo sa otvára potom ďalej pránikom, alebo ľudia, ktorí chcú na sebe pracovať. A nie všetkých, u všetkých je cieľ pránická výživa, lebo dosť ľuďom sa otvorí napríklad mimo zmyslové vedomie, vnímanie. No, my sme veľa účastníkov rôznych vesmírov mi chodí a tam sú ďalšie zázraky, okrem uzdravovania a zacelovania samozrejme. Je to zmena vzťahov, je to absolútna absolútne nervový prepis, je tam vlastne tá regulácia nervového systému, kľud, ticho, mení sa celá realita, manifestácia podľa toho, kto má aké dary duše, kto je aká bytosť, tak sa mu otvárajú jeho schopnosti. Takže niekto tam skutočne neprišiel za tým a veľa ľudí príde a povie, ja som sem neprišiel s cieľom nejesť. Mňa zavolala tá energia. Mhm. Že ja viem, že ja neviem prečo, ale mám tu byť. A presne to sa udeje, že jemu sa uzdraví niečo, čo napríklad 10 rokov nevedel vyriešiť, Mhm. alebo sa mu otvorí vedomie, ktoré predtým v živote ani nevedel, že v sebe má, alebo sa mu niekomu otvoria liečiteľské schopnosti, jasnovidecké schopnosti. Je tam tak a tak veľa ďalších vrstiev, že som si povedala, že tá pránická výživa je skutočne iba taký, ako keby ja tomu hovorím, to je taká vlajočka pre ľudí, že halo, tu je ten výstup z Matrixu. Ak sa stretneš s niekým, teda na káve alebo niekde na nejakom obede, tak ty to vnímaš asi, že je to v pohode, ale ako to vnímajú ostatní, alebo ťa poznajú, teda, že už nie ješ. A ešte mám takú dôležitú otázku, tiež možno mnohých zaujíma, ako je to s váhou? Máš ustalenú váhu, alebo sa aj tebe mení váha? Áno, ja som vlastne schudla hneď po pránickom prechode zo 78 kg na 56 v priebehu pol roka. Prvých 15 kg išlo veľmi rýchlo, ale hovorím, nie každý má takto radikálne. V priebehu prvého mesiaca som schudla tých 15 kg bez jojo efektu, bez ovisnutej kože. Je to ako neuveriteľné. Ale skutočne to mám aj zdokumentované pre tých ľudí, ktorí nepoznajú môj kanál YouTube Prána Československo, tam to vidieť aj, ako som prechádzala tým procesom. A potom som sa ustalila na 55 kilách, ktoré mám vlastne doteraz. S tým, že samozrejme mala som výkyv, keď som bola tehotná a teraz počas kojenia, ale teličko si robí dokonalú váhu. To je vlastne ten stav, že tým, že ja na ňo netlačím a nesnažím sa ho dávať do formy, ale skutočne mám aj to vedomie, ja aj so sebou pracujem, so svojou božskou časťou, by som to nazvala. Takže ja sa k sebe z lásky plne prihováram a mám v sebe nastavený program dokonalé telo. Dokonalé telo. Hej. A ideálna energia a ideálny stav aj v tomto, že nechávam procesy tela na telo a funguje mi to. Ja do toho nevstupujem. Absolútne nemanipulujem nič. Životnú energiu nemanipulujem. Iba ju počúvam. Tak by sa to nazvalo. Mhm.
Úžasné. Spomenula si teda, že si maminka. Áno. A ako to bude? A budeš viesť svoje dieťa k práne, alebo... Je to inak veľmi zaujímavé. Ty vlastne nič neješ a vyživuješ ho, ale samozrejme, kým ho živíš materským mliekom, tak je to dostatočné určite. Čo je pre mňa fascinujúce, že aj napriek tomu, že neješ, tak máš dostatok toho mlieka, s čím má problém veľa žien, ktoré napríklad nejedia aj veľmi dobrú výživu, teda takú tú materiálnu. Aj keď myslím, že to je práve tá otázka nejakých blokov, keď odchádza to mlieko. Ak môžeš nám to po prípade vysvetliť, po prípade neviem, či už to máš ty nejakým spôsobom nastavené, ako to bude u teba, čo sa týka výživy dieťaťa tvojho. Áno, ja aj ten celý proces, čo sa týka môjho tehotenstva a kojenia, je taký veľmi ešte pre mňa osobný, ale skutočne som mala pranické tehotenstvo a mala som výkyv, samozrejme emočne, energeticky, ako každá matka pri pôrode, ešte s tým, že som vlastne na dieťa sama, aj som vlastne rodila sama a všetko to bolo dosť náročné, som mala tam veľkú takú transformáciu duše. Tak mala som tie výkyvy, kde som skutočne bola rada, že som mala k dispozícii a mohla som si dopriať aj na tú emočnú výživu to jedlo, ale stále to bolo okolo tých 300-500 kalórií denne, keď som potrebovala fakt sa uňuňučkať, by som to povedala, hej, potrebovala som sa proste tak akože aj emočne vyživiť a zaceliť a aj som sa potrebovala uzemniť. Cítila som, že vlastne to jedlo je veľmi dôležité aj na to uzemnenie, Mhm. preto aj hovorím, hej, mala som jednu zaujímavkyňu o môj kurz a tá hovorila, Ivy, proste, že je to úžasné, ja viem, že ma to láka, ale jednoducho ja sa bojím, že budem tak uletená, ako niektorí tí pranici sú, že proste poznám tých tvojich účastníkov, niektorí a fakt akože oni menia životy a proste zbavujú sa veci a tak, že ja potrebujem držať firmu a biznis a toto a tak. A že jak to mám urobiť, aby som to všetko zvládla. A ja som hovorila, Lubka, vieš čo, ty môžeš ďalej jesť. Normálne sa uzemni. Normálne, keď to potrebuješ, tak si daj. A mám fakt ľudí, ktorí fakt robia veľké veci, tvoria hmotu, potrebujú byť v mestách, potrebujú byť v biznise, potrebujú byť v 3D a tí skutočne prešli pranickou aktiváciou a nastavili si, že si nechajú z 7 jedál denne jedno. Alebo jedia raz za 2 dní. A tá hmota je skutočne niekedy dobrá na to uzemnenie a práve preto jednou cestou môžeš a nastav si to, ako potrebuješ. Ale tá zmena sa udeje a jedlo je následok. Takže ty aj napriek tomu, že už si niečo dávaš, tak už to máš s iným vedomím. Už vieš, že nemusíš. A vieš, že je to nástroj uzemnenia. Takže aj u mňa nie je cestou, ani netvrdím, že ja si nedám nič, lebo jednoducho ja práve chcem tú slobodu a chcem si užívať život. Ja som vždy bola gurmán a teraz si užívam ten život o mnoho viac, lebo napríklad predtým som absolútne netušila, že dokážem mať takú istú radosť jedla, ako napríklad z esenciálnych olejčekov, hej. Takže tá vôňa je pre mňa rovnako hodnotná ako chuť a užívam si, keď mám chuť a niekto mi niečo ponúkne a fakt je to lákavé a voňavé a ponúkne mi to s láskou, tak si dám. Alebo niekedy samozrejme som mala, keď som kojila, aj keď kojím niekedy, tak ráno ešte také stavy aj počas tehotenstva, žalúdok na vode, to sú tie ranné nevoľnosti, ako keby a hlavne keď ja kojím asi 8 hodín denne, hej, že môj malý má rád moje mliečko, takže niekedy cítim, že mám taký stav, že jednoducho OK, tak teraz si to doprajem, že jednoducho dám si s ním tú kašičku alebo niečo alebo kúsok toho ovocia a môže. A je to úplne v pohode. A tým pádom pokračujem kľudne ďalej a potom som týždeň, dva niekde proste na mojom pranickom pobyte a fičím, nepotrebujem nič. Hej. A samozrejme je to fakt individuálne, kde som, ako som. A takisto si sa pýtala aj na to vylučovanie, aby som na to nevedela odpovedať. Tam je to veľmi jednoduché. Jednoducho vylučovanie je úplne iné stav bytia, pranický prechod a potom, keď už skutočne si istá, asi žiješ tej pranickej energie, takže je to iný stav, tak možno prvých pár mesiacov, alebo to každý má a potom už po tých rokoch. No a tam je to jednoduché, čo do seba dáš, to vyjde von. Hej. Takže ak nieš, tak nepotrebuješ. Ak uh, do seba niečo dáš, tak to teličko, keď tam nemá žiaden blokujúci program, tak veľmi jednoducho to dá von. Takže asi tak. A čo to je isté aj s vodou. Ale tá voda tým, že my dokážeme príjmať energiu aj vodu, aj kožou, aj dychom. Aj to znamená, že tá voda je vlastne všade. Takže podľa toho, kde si, tak
sa mi stalo, že aj keď som sa nenapila tej vody z tej fľaše, tak jednoducho som cítila, že hydratovaná som, alebo keď samozrejme sa kúpem v mori. A skutočne idem cikať niekedy. Takže aj tak sa dá fungovať a to telo, to je veľmi dôležitá informácia, telo dokáže príjmať energiu nie len z jedla, teraz to je ten, nie len Bruce Lipton, ale ďalšie ako veci to potvrdzujú, zrazu prichádzajú na to, čo už veľa ľudí žije, ale z toho jedla väčšina ľudí príjma fakt, že minimum tej výživy a veľa z toho, čo nás vyživuje, to prvé, čo je pred tým jedlom, je dých. Mhm. Takže my skôr, ako to potrebujeme jedlo, potrebujeme dých. A potom dýchu potrebujeme tekutiny. Hej? Vlastne bez vody vydržíme o mnoho kratšiu dobu, podľa vedcov, ako bez jedla. A takisto bez dýchu vydržíme o mnoho kratšiu dobu, ako bez vody. Takže keď sa na tým človek zamyslí, tak tieto informácie sú už dávno známe a ja ich iba dávam dokopy. Takže my príjmame energiu dýchacou sústavou. Príjem, výdaj. Kožou. Ja som sa pýtala mojej mamy, ona je chemička, biologička a kineziologička, terapeutka. Od nej to mám v podstate ten môj vývoj aj. A ja, že mami, ako to je? Čo sa učí? Že akú funkciu má koža v tých školách? A ona hovorí ochranu, prijímaciu a vylučovaciu. A ja, že a čo tam píšu v tých knihách? Čo príjma tá koža? To tam nepíšu. Mhm. Že čo príjma koža, keď je prijímacia funkcia? Hej, vlastne tam je strašne veľa vecí, že čo? Hej, takže my tou Ktoré nie kožou... sú rozvinuté. Mhm. Áno, áno, takže koža, dých, naše ďalšie zmysly, oči, sietnica, slnko, svetlo, a uši, zvuky, vibrácie. A čo sú to za schopnosti? Epifýza, hej, hypofýza, hej, mozog, nervové centra. Ja sa vnímam skutočne, že ja vnímam moje antenky všade. Hej. Mhm. Takže takto nejako sa na to dá pozrieť všetko. Je to fascinujúce, že ak nie ješ a potom si niečo dáš, že ten tráviaci systém stále funguje. Po prípade, ak vieš, tak popíš prečo, ako je to možné. Lebo vieme, že ak niekto postuje a robí nejaký dlhší pôst alebo hľaduje, tak potrebuje mať nejakú návratovku, lebo ten tráviaci systém potrebuje ísť na to pomaly. A druhá vec, ešte by som možno trošku aj rozvinula tému možno toho nejakého omladenia. To je asi tiež jedným z benefitov toho byť na pranickej výžive. Tam tých benefitov je neuveriteľne veľa, ale určite ten najhlavnejší benefit je zdravie. Mhm. Skoro absolútne trvalé zdravie. Tam, keď sa niečo otvorí, tak sa väčšinou otvorí pri pranickom prechode, keď sa to teličko ešte zaceluje a doriešia sa staré veci, dokým to nepôjde do absolútnej čistoty. Hej. Takže to je ten proces celý toho posunu vedomia. A to nie je vec na rok. Hej. Tam podľa toho, v akom stave človek príde, čo už má zacelené, tak sa to deje. Musíš mi trošku pripomenúť tie otázky, lebo jak žijem v tej prítomnosti, tak som zabudla na všetko. Čo som Keď sa sme na pýtala. poste, tak v podstate potrebujeme nejakú návratovku, že je ten tráviaci systém trošku ako keby zabudnutý, takže potrebujeme ísť na to pomaly. Ale ak neješ a neješ 2-3 mesiace, ako si povedala, potom si dáš jedlo, že to nevyšokuje ten tráviaci systém. Ako je to možné? Ide o stav vedomia. Mhm. A v akom stave vedomia ty príjmaš to jedlo do toho tela. A je už dávno dokázané, že vlastne už len našou vibráciou meníme molekuly vody. Takisto dokážeme meniť aj molekuly jedla a vlastne celej hmoty. Takže my dokážeme našim stavom vedomia preprogramovať a požehnať vodu. My dokážeme požehnať jedlo a dokážeme požehnať všetko, čo sa dá. A takisto my v tomto stave vedomia vieme, že jeme na chuť na to, že teraz s tou láskou a úctou, keď mi padne tá nektarinka na zem a mám chuť si ju proste ochutnať, tak ju chytím do tých rúk a skutočne, keď cítim tam tú lásku, tak s láskou to tým telom prejde. Ale ako náhle by som to chytila a dala by som to zo stresu, z hnevu, alebo by som sa niekam ponáhľala, alebo z hladu, že by sa opäť niečo objavilo, tak to telo môže reagovať inak. A takto je vlastne, toto je ten najvyšší, vlastne tá najvyššia forma toho, že si uvedomujem, že ja si to tvorím
A mala som účastníkov, ktorí po Pranickom prechode mali už kúpený aj kurz pôstu a skutočne ich tam skoro vlastne naspäť preprogramovali a Mm. povedali im, že vlastne sú na pôste, že to nie je možné, že niekoľko mesiacov akože nejde a a oni skoro tomu uverili. A skoro to telo začalo opäť cítiť hlad a opäť cítilo, že musí sa vrátiť do návratovky, na to mi volali, prišli na ďalší pobyt, to bolo všetko OK. Takže asi tak, no, je to skutočne skúsenosť ľudí, ktorí už ako to žijú roky. A je to úžasné. Takže preto sa to takto dá. A je to skutočne pre hlavu veľmi ťažké pochopiť. Ale tí, ktorí cítia to volanie za tým, tak pre nich je to tá cesta. A nie je absolútne môjim cieľom niekoho presvedčať alebo tak. Môjim poslaním je hovoriť pravdu a byť sama sebou. Nech je to akokoľvek a čokoľvek. Takže hovorím aj o tejto mojej skúsenosti pranické a odovzdám vlastne všetko, čo pomôže ľuďom, aby sa oslobodili. A môjim cieľom je, aby nás bolo toľko, koľko je potrebné, aby táto planéta jednoducho žila v láske a boli sme šťastní. Ja nič iné vlastne nepotrebujem, ako sa ráno zobudiť a byť šťastná. A to je vlastne aj ten cieľ pranickej výživy. Že, ako to urobiť, je vlastne zobuť sa buď keď nešťastný, tak aspoň spokojný, bez odporu, bez hnevu, prijatí. A to je ten posun toho vedomia. A potom to všetko postupne príde. Netlačiť. Takže nie je cieľ, ale tá vnútorná spokojnosť, harmónia a zacelenie a je tá cesta. A okrem toho je veľmi dôležité, ešte prepáč, doplním, vedieť byť sám so sebou v tichu. Mhm. Hej, takže to je taký možno prvý krok, ktorý by som odporúčala, že človek, ktorý sa nemá rád a nedokáže sám so sebou vydržať, tak je to potom veľmi náročné, lebo máš kope času, často nespíme, hej, vlastne na pranickej výžive ten spánok tiež sa mení. Takže byť v prijatí a nájsť si veľmi akože rýchle spôsoby, ako sa zharmonizovať, je veľmi dôležité, aby človek mal nejaký osobnostný základ, niečo už za sebou, aby sa vedel dostať do seba, aby ho to nestiahlo. Lebo tá citlivosť je veľmi náročná potom žiť ju, keď nemáš na to podmienky. Čiže je tam toľko veľa energie, že nie je tam potreba spánku. Aj asi prirodzene človek je ako keby mladší, alebo teda nestárne. Aj keď, keďže my sme v tejto hmote, tak nejaký ten proces starnutia tam určite je. Určite. Ale to, ako si povedala, nie je asi tým hlavným benefitom alebo hlavnou prioritou. Ako u koho? Hej, ja napríklad tento cieľ nemám. Ja som si dala dokonalé zdravé telo, aby bolo funkčné, aby bolo prispôsobené na to, čo ja potrebujem žiť, na moje poslanie, na moju prácu, na môj život. A takto presne aj to telíčko funguje. Má toľko energie, koľko potrebuje. Keď potrebujem zdvihnúť proste niečo 20-kilové, tak to zdvihnem. A keď nepotrebuje, tak oddychuje. Ale snažím sa, ako to telo sa stále hýbe, to cítim, že potrebujem o mnoho viac pohybu ako predtým, že jednoducho to vedomie aj teraz, hej, ako 10-20 kilometrov aj cvičím, aj všetko, lebo jednoducho si to pýtam, nie preto, že by som mala, predtým som sa do toho nútila. Ako to veľa ľudí prejde zo stavu, že si začne uvedomovať, a ja som si to vedela, že ja som jednoducho znásilňovala to telo. Ja som ho znásilňovala do stavu, ktoré ono nechcelo, že to už bolo týranie. A veľa ľudí je teraz, mám zo pár takých, prichádzajú aj takí športovci vrcholoví, alebo takí, ktorí fakt riešia telo. Mhm. A tí si hovoria, že jednoducho zo dňa na deň moje telo skolabovalo a prestalo tie trojfázové tréningy dávať a začal priberať, začalo mi byť zle a ja už neviem, čo ďalej. A ja, že no, aký si mal program? No, tam bola sauna, tam som sa obaloval v celofáne, tam som behal, tam som makal, tam som 4 dní nejedol, tam som... A ja hovorím, no ako ste sa pri tom cítilo tvoje telo, čo myslíš, čo ti na to chce povedať? No, skolabovalo a priviedlo ho to, lebo bol to prebudená bytosť na pranický proces a v priebehu tých pár dní prešiel na pránu a schudol asi 20 kg, telo sa zotavilo za posledné 2 mesiace a chodí teraz skoro na ďalší kurz. Na každý ďalší kurz veľa ľudí mám tak, že chcú ísť opakovane do tej energie. A hovorím, že to je presne to, že sa telo uvoľnilo, dal si mu skutočnú výživu, to, čo potreboval, dal si oddych, že skutočne týždeň nič ako nerobil žiadne vychorové tréningy, nič sa nedialo. A práve vtedy sa to telo dalo dokopy. A ďalej má svaly, samozrejme, hej, ďalej trénuje, tam je to o tom, že keď trénuješ a ty svaly posiluješ, tak dokážeš tie svaly takisto vytvoriť, jak ti fungujú všetko v tom tele, ti funguje. Tá výživa A tam vlastne je.
Mhm. Je tam, to je to presne, že my máme jemnú Možno ešte hmotnú aj výživu. dokonalejšia. No je čistejšie, lebo tam nie sú tie toxíny. To znamená, že fakt tam nemáš ten odpad. Takže to je veľká výhoda tejto stravy, že ale nie je to fyzická záležitosť. Ako ten človek potrebuje tam mať duchovný základ, hej. Takže tam to volanie k nám nie je o tom, že chcem schudnúť alebo chcem mať benefity na tele, ale je to následok toho. Hej. A veľakrát sa stane to, že ja som tu iba tak, že mňa volala tá energia, ja ďalej budem papať, že akože to neriešim, ja mám doma 3 deti a ja musím variť. No. A toto sú presne tie situácie, kedy tí ľudia prejdú skoro hneď. Proste tí to vôbec neriešia, nemajú väčšinou nič naštudované, proste, že ja iba som sa to počula, že je to super a že chcela som proste si to zažiť. No a keď sme ako deti, tak sa väčšinou toto deje. Takže my sa do toho stavu dostávame, že my to... Ja to všetko, aj teóriu, aj základy mám nahraté v online kurzoch. Mám ako 200 videí na YouTube nahratých o tom, tie prednášky, aby potom my už sme na tom našom pobyte mali priestor, keď tá myseľ vypne. Aby bol priestor na to, čo sa má udiať, na ten reštart. Mhm. Ivanka, ďakujem ti veľmi pekne za tento zaujímavý rozhovor. Po prípade môžeš povedať, kde ťa môžu ľudia nájsť, alebo dáme link dolu na nejaké tie tvoje kurzy, ktoré robíš. Áno, určite mám stránku pranačeskoslovensko.sk, kde nájdete vlastne, ako sa so mnou spojiť, alebo keď vás zaujímajú tie témy, sú tam aj zadarmo online kurzy, nejaké príprava na pránu a tak ďalej. A robím teraz už aj individuálne alebo individualizované procesy, buď ako príprava, alebo ako po prechode na pranickú výživu, lebo je to potrebné. A som pri Bratislave momentálne, ale budem robiť pobyty aj pri mori v Španielsku, to vyzerá a inde. Takže všetko nájdete na stránke Prána Československu, kde sa môžeme skontaktovať, keď vás táto téma zaujíma. A mám YouTube kanál Prána Československo tiež. Krásne. Tak ďakujeme veľmi pekne a želám ti ešte veľa, veľa šťastia. S láskou, Janka, ďakujem krásne za tento Maj rozhovor. sa pekne.